Keby si dám inú mikinu, tak mi normálne veríte, že v iný deň to natáčam, lebo proste wow, aké slnko odrazu prišlo. Nuž, ale teda vitajte pri ďalšej časti a tento raz to teda bude nefikcia. Nefiktívne knihy. A sú to nejaké životopisy, alebo teda knihy o nejakých zaujímavých známych ľuďoch, alebo aj neznámych ľuďoch, jedna je taká konkrétne. Alebo to sú nejaké naučné knihy zopár a potom je to absint. Som prečítala 4 absintovky za posledný rok, akože to som drsná, čo? Že som si myslela, že zvládnem tak jednu, max 2, ale 4 som zvládla tento rok. Ale zase na druhú stranu len 2 z toho boli prekliaté reportáže, či prekliatí reportéri. A teda poďme na to. Prvá z nefiktívnych kníh, ktorú som prečítala, je Utopia v Leninovej záhrade. Ešte vám poviem taký humor, že keď som to googlila, tú knižku predtým, než sme ju kúpili, tak som dala do Google, že Utopia v Leninovej záhrade a Google mi navrhol, že mysleli ste Utopia v Zeleninovej záhrade. Ale ma to strašne pobavilo. A teda je to knižka od Lukáša Ondrejnačina. Pozriem sa, či som neskomolila meno. A je to knižka o tom, ako vlastne Slováci, respektíve Čechoslováci, išli do Kyrgyzska a tam založili nejakú tú komúnu, Interhelpo a tam založili kvázi akože samostatnú dedinu. Asi najznámejší človek, čo tam bol, čo tam žil nejaké roky, je Alexander Dubček, ale teda on bol vtedy ešte len malé dieťa, keď tam žil. Vlastne jeho otec bol jeden z tých nádejných Slovákov, čo tam išiel založiť dedinu a žiť šťastný život. Nuž, a teda až tak im to nevyšlo. A momentálne, keď teda hľadáte v tom Kyrgyzsku pozostatky toho Interhelpa, tej dediny, tak už tam skoro nič nenájdete. Nájdete tam možno tak ešte zo 5 ľudí, ktorí vedia po slovensky, lebo boli to Slováci pôvodne. A celé to tak akože dosť upadlo do zabudnutia, je to také trošku smutné, ale je to teda zaujímavé a bol to akože veľký projekt. Mali tam akože veľa problémov, či už finančných, či už s tým, či už vláda im robila kopec problémov, proste komunisti, chápete, ešte takúto komunistickú vec komunisti rušia, akože to už kde sme. A tá knižka je akože celkom akože riadna, že má proste vyše 400 strán. A myslím si, že keby má tak 250 strán a rovnaký obsah, tak by bola o mnoho lepšia, že občas to bolo také dosť rozvláčne, ale dosť dobré. Ďalšia knižka, ktorú som prečítala je I Want to Die, but I want to eat teboki. Not sure, ako sa číta teboki. A preto radšej meno autorky ja neprečítam, lebo fakt neviem, ako sa čítajú tieto korejské mená. A je to teda knižka rozhovorov s terapeutom. Teda autorka teda chodila na terapiu a rozprávala sa o svojich problémoch, ako ich riešiť, ako sa má, čo sa deje v jej živote. A je to akože fakt zaujímavé, že keď vás zaujíma trošku akože nejaká psychológia alebo z tohto odvetvia terapie niečo, tak si to môžete prečítať, avšak akože rozhodne neočakávajte od toho, že je to nejaký akože návod, ako šťastne žiť alebo ako si spraviť terapiu sám sebe, že naozaj sú to rozhovory jednej ženy s jej terapeutom. A čo bolo teda na tej knižke veľmi pekné, alebo teda čo mňa tak zaujalo, že fakt, že z každej tej strany tak srší, že je človekom, že nie je to fakt, že fiktívna osoba. Že bolo to také veľmi úprimné. Ďalšia knižka, ktorú som prečítala, je Jediná žena v miestnosti. Je to beletrizovaný životopis Hedy Kisslerovej, respektíve Lamarovej. Ona sa narodila ako Kisslerová, potom teda žila vo Viedni, bola v takej akože trošku bohatšej rodiny a potom sa vydala za takého akože úplného boháča, ktorý vlastnil nejaké fabriky, ale dosť nejak tak akože v podstate podporoval tam ten fašizmus a potom aj keď sa už dostali k moci fašisti, tak ona vlastne vtedy ušla. Ona bola trošku židovského pôvodu, trošku znamená, že z časti, že neboli že úplne. A teda potom nakoniec ona ušla do Ameriky a tam sa stala slavnou herečkou. Ona už aj predtým bola herečkou vo Viedni v divadle. A teda v Hollywoode sa stala slavnou herečkou a okrem toho akože vymyslela nejaký patent
nie GPS, ale ohľadom navigácie. Proste akože fakt čávina. Ale na druhej strane mi to akože v tej knižke akože trošku vadilo, lebo akože áno, bola to fakt, že schopná žena a fakt veľa toho dokázala. Ale akože v tejto knižke bola, mám dojem, že celý čas prezentovaná ako akože dokonalá, ako je úžasná, všetko, že trošku mi tam chýbal taký ako keby reálnejší pohľad. Ďalšia knižka, ktorú som prečítala, sa volá Malá krajina a je to o Rwande. Sú to teda v podstate spomienky na detstvo autora Gabriela a jeho otec bol Francúz, bol tam nejaký podnikateľ a jeho matka teda bola z Rwandy, Rwandianka. A oni tam potom akože prišla občianska vojna, nepokoje, tam sa tedy veľmi zabíjali akože Hutuovia a Tutsiovia, bolo to akože masaker, fakt, že... A teda tá knižka je akože dosť drsná, aj absint by ju zniesol. Ale teda nie od absintu, je myslím od Tatranu, ale teda je na úrovni akože prekliatých reportérov. Ďalšia knižka, ktorú som prečítala, sa volá Viktor. Je to vlastne rozhovory, alebo teda zbeletrizované rozhovory, že nie je to úplne rozhovory, je to potom akože prerozprávané ako keby do príbehu o živote Viktora Beránka, ktorý dlhoročne pôsobil ako chatár na rysoch, možno ešte aj pôsobil, alebo možno už není šefinko, ale stále tam vypomáha, že je to už dosť starší pán. A rozpráva akože o svojej mladosti, o tom, ako sa vlastne dostal k nejak tak nosičom, ako začal žiť naozaj v tých horách, v tej prírode, ako sa stal vlastne tým šéfkom chaty pod rysmi. Veľa je tam o tej chate pod rysmi, ako ju zavalovali lavíny. A je to také akože dosť také optimistické, také milé, také ľahšie. Ak vás zaujíma príroda, ak vás zaujíma turistika, tak rozhodne sa vám táto knižka bude páčiť. Ďalšia knižka, ktorú som prečítala, je Astrofyzika pre zanepráznených. A teda názov veľmi dobre rozpráva, o čom je. A ja mám tak raz za čas, neviem, raz za 2 roky takú nejakú akože potrebu si prečítať nejakú fyzikálnu knižku, lebo mňa teda fyzika alebo veda celkom baví. A toto bola akože veľmi dobrá knižka, lebo som si tak akože znova pripomenula, že ako funguje ten vesmír a tie čierne diery a neviem čo, teória relativity. A bolo to tak akože veľmi prívetivo písané, veľmi zrozumiteľne, že ak trošku máte radi fyziku alebo vás to zaujíma, tak rozhodne to nebudete sa cítiť stratene. Ďalšia nefiktívna kniha, ktorú som prečítala, je Imperium od Richarda Kapučínskeho. A to je asi najznámejší reportér z Poľska. On precestoval či už vo Afrike veľa krajín, ale teda precestoval aj Rusko a táto kniha je práve o Rusku. Teda najmä je to o začiatku 90. rokov, keď tam veľa cestoval a on necestoval len akože tuto po tejto európskej časti, on bol aj až úplne tam akože na konci Ázie v Rusku a popisuje tam, že ako tam žijú tí bežní ľudia a je to akože fakt zaujímavé a rozhodne to je aj teraz aktuálne pre túto dobu. Čiže ak chcete nejak tak vedieť, že ako to funguje v takom tom bežnom Rusku, nie v Moskve alebo v Petrohrade, tak Imperium. Ďalšia knižka, ktorú som prečítala, sa volá Ako islám zmenil svet. To bola taká veľmi milá, teda mne prišla taká milá, roztomilá knižka a je teda o Islande a autor tam prerozpráva históriu Islandu. Autor popisuje tú históriu Islandu veľmi zaujímavo. Nie je to, že tam na vás akože chrli fakty a dátumy a neviem čo, ale skôr to presne popisuje cez to, že ako sa čo udialo, ako to ovplyvnilo nejaké ďalšie udalosti, ako to ovplyvnilo až dnešok. A ak máte radi Island, alebo je pre vás zaujímavý, tak sa vám bude aj táto knižka páčiť. Ďalšia knižka, ktorú som prečítala, sa volá Neurokmene, je to teda tiež od Absintu. Je to knižka o autizme a o Aspergerovom syndróme a je to aj taká nejaká história tohto, že opisuje to, ako vlastne tí psychológovia na to prichádzali, objavovali, že čo to znamená, ako to ovplyvňuje ľudí, ako sa správajú tí ľudia, ako funguje ich mozog. A je to akože dosť akože v skutočnosti desivé, lebo dosť sa nemilo správali k týmto ľuďom, alebo teda najmä k deťom, ktoré teda mali autizmus v minulosti, ale na druhej strane je to aj také veľmi optimistické alebo veľmi milé, lebo tam spomína viacero príbehov, že ako momentálne žijú zopár konkrétnych príbehov autistických detí alebo autistických dospelých ľudí, ako fungujú, ako sa s nimi dá pracovať a
je to super. Bolo to fakt zaujímavé, že tiež je to akože taká riadna knižka, že kľudne má vyše 400 strán, aj taký trošku väčší formát, není to A5. A teda áno, že ak vás trošku zaujíma nejaký autizmus, Asperger, tieto veci, tak si prečítajte Neurokmene. Ďalšou knižkou je nobelovka a je to knižka o vedcovi Ottovi Hahnovi a jeho dlhoročnej kolegyne Lise Meitnerovej. A je to vlastne, je pomerne akože útla a 80% toho je vlastne rozhovor týchto dvoch ľudí. A Otto Hahn vyhral Nobelovku za objav jadrového štepenia, avšak možno rovnako veľa, alebo možno aj viac zásluh na tom má práve Lise Meitnerová, ktorá mala židovský pôvod a musela emigrovať z Nemecka. Oni teda pôsobili obidvaja ako vedci v Nemecku. A teda on sa tvári, že ako jej robil nejakú láskavosť, že jej vlastne pomohol utiecť z toho Nemecka a že by mala byť vďačná mu a ona je práve že taká, že kámo, ty si všetky zasluhy akože prisvojil, hej, že ak keby som ja tam nič nespravila. A je to taký akože veľmi živelný rozhovor týchto dvoch ľudí a dozviete sa viacero vecí, či už o tom, akí to boli ľudia, ale aj o tom jadrovom štepení, o tom objave toho jadrového štepenia aj tých iných predchádzajúcich ich objavov. No zaujímavé. Ďalšia knižka, ktorú som prečítala, sa volá A Swim in a Pond in a Rain a je to knižka o písaní, alebo skôr o storytellingu, teda o tom, ako tvoriť príbehy a je písaná veľmi pekným štýlom, alebo teda mne veľmi fungoval ten štýl, akým to bolo napísané. Kniha je písaná tak, že autor George Sanders vlastne rozoberá poviedky, teda my si prečítame poviedku a potom ju s nami rozoberá a poukazuje nám na rôzne dôležité veci a vysvetľuje, že prečo a ako fungujú pre čitateľa. A teda ak vás akože zaujíma nejak písanie alebo skôr to, ako tvoriť príbehy, tak toto je akože jedna veľmi dobrá knižka pre vás. A posledná nefiktívna knižka, ktorú som prečítala, sa volá 27 smrti Tobyho obeda. A je to teda akože absint, prekliatí reportéri a toto sú akože tá drsnosť na kvadrát. A je to o pôvodných obyvateľoch Kanady. A teda ak ste mali doteraz dojem, že Kanada je aká milá krajina, ideálna, tak keď si toto budete čítať a o tom, ako sa teda v tom 20. storočí, najmä akože teda druhej polovici 20. storočia správali k tým pôvodným obyvateľom, ako tie deti brali od vlastne tých rodín do tých internátnych škôl, tak budete akože zhrození. Na druhej strane momentálne, teda v tomto 21. storočí sa tá Kanada, alebo teda aj kanadská vláda celku snaží. Čiže nemôžeme byť len, že debili Kanadiania. Snažia sa. Nuž, a to je všetko, čo som prečítala z nefiktívnych kníh. Ak vás zaujíma o niektorej knihe viac, tak mi kľudne nejako dajte vedieť. A majte sa pekne a na budúce prídem asi s nejakými žánrovými. Čiže nejakou tou fantastikou, sci-fi, horormi. A potom uvidíme. Majte sa.